Predtým, ako som nastúpila na materskú dovolenku, som pracovala ako výkonná asistentka pre viceprezidenta pre východnú a strednú Európu. A gro náplne mojej práce bola správna a efektívna práca s Outlookom a všetkými jeho aplikáciami, s Microsoft Excel a s rôznymi nástrojmi na telekonferenčné hovory. Keď príde dieťatko, tak každá mamička veľmi rýchlo pochopí, že ak chce mať čo to navarené a mať aspoň v rámci možnosti uprataný byt, tak je veľmi neostáva času pre seba samú. To som pochopila veľmi rýchlo a ja, čo mne pomáhalo na začiatku, boli rôzne podcasty alebo nahrávky prednášok na rôzne témy, ktoré som počúvala počas dlhých prechádzok. Keď som sledovala manžela v rámci jeho aktivít, ako svet napreduje, nechcela som ostať s medzerami a chcela som sa udržať in. A stretla som sa s kamarátkou, ktorej som sa pýtala, ako sa dovzdelať v tomto elektronickom svete a ona ma nasmerovala na platformu IT v IT. Tam som našla tento kurz DigiWomen, ktorý ma veľmi oslovil a potom už len ostávalo dohodnúť sa s manželom na stráženie céry počas konania prednášok, aby som mala dostatok času. Kurs sám o sebe bol veľmi dobre postavený, veľmi praktický, čo som ja ocenila na inštruktorovi, že bol veľmi trpezlivý, že nám vysvetlil veci od základov až po špecifika, ako sú napríklad kontingenčné tabuľky, môj väčší nepriateľ, a dal nám priestor vyskúšať si nadobudnuté teoretické poznatky aj priamo v praxi v reálnom čase, lebo človek sa najlepšie učí tým, že to priamo vyskúša, nie len memorovaním. A dal nám aj k dispozícii platformu, kde sme sa mohli dozvedieť niečo viac, nejakú nadstavbu, v prípade, že nám to čas dovoľoval. Priamo z rodičovskej dovolenky som sa dostala do projektu, ktorý bol geograficky veľmi obsiahlý, široký. Ale práve vďaka kurzu DigiWomen, kde som nadobudla prehľad o platformách na spoluprácu a úložiskách, som mohla týmu poskytnúť podporu v administratívnej forme. Dala som štruktúru tomu projektu, čo tým veľmi ocenil a neostalo len pri slovách, ale boli mi ponúknuté aj ďalšie možnosti na spoluprácu. Čo je však najdôležitejšie povedať, aby ste nezabudli na seba. Ono to môže vyzerať ako utopia, ale aj s dieťatkom viete stíhať veci, ktoré ste stíhali v období, keď ste ho ešte nemali. Len si to vyžaduje lepšie plánovanie. Žijeme v dobe digitálnej a pokrok nezastavíš, ale môžeš sa naučiť mu stíhať. Ja som si osvojila výrok jedného vojnového stratega, Roberta Leeho, ktorý tvrdí, že učenie človeka je nikdy nekončiace, pokiaľ nezomrie. A ja to vidím na svojich rodičoch. Môj otec sa stále učí angličtinu aj pár rokov pred dôchodkom. Moja svokra stále chodí na nové kurzy fotografovania. A robíme to nielen preto, lebo nás to baví, hlavne preto, lebo nás to baví, ale aj preto, aby sme porozumeli dobe, v ktorej žijeme. A nezabudnite si to uviesť aj na svojom životopise, prípadne to spomenúť aj na pohovore. Pretože to je len dobrá vizitka vaša, že ste počas rodičovskej / materskej dovolenky robili niečo pre seba a pre svoj rozvoj a nevenovali sa len dieťatku, ale snažili sa udržať v tom aktuálnom svete, ktorý stále napreduje.